Možno si sa už učili, že pred spoluhláskami používame člen a pred samohláskami člen n. Teda napríklad a book, an apple. To je síce pravda, ale čo keď máme slovičko university? Píše sa ako u, teda píšeme tam samohlásku, ale vyslovujeme spoluhlásku. Vyslovujeme to j. Počujete na začiatku j. Bude to an university or a university. Ak ste povedali máte pravdu, pretože ide o to, ako slovíčko vyslovujeme, nie o to, ako sa píše. Čiže a university. Takže člen dávame pred slova, ktoré začínajú, výslovnosť začína na spoluhlásku. A university. A slovíčko napríklad hodina, čo je hour, píšeme to s háčkom, ale čítame hour, bude mať člen an hour. Takže toto je dôležité pravidlo. Zapamätajte si, že tieto členy dávame podľa toho, ako slovo vyslovujeme a nie podľa toho, ako sa píše.